Poslanci PSK sa stretli na rokovaní 4. februára. Okrem iného sa opätovne zaoberali obchodnou akadémiou v Bardejove. Krajský parlament reagoval na protest prokurátora, ktorom napadol hlasovanie o zrušení tejto školy. Dôvodom bol technický problém pri hlasovaní a problematicky odovzdaný hlas, potrebný na schválenie uznesenia trojpetinovou väčšinou. Zastupiteľstvo protestu krajského prokurátora v Prešove vyhovelo. Zároveň krajskí poslanci potrebným počtom hlasov prijali nové všeobecne záväzné nariadenie a tak definitívne zrušili obchodnú akadémiu v Bardejove. Za zrušenie školy k 30. septembru 2018 hlasovalo 52 poslancov. Počas 25. ročníka najväčšieho veľtrhu cestovného ruchu ITF Slovakia Tour v Bratislave boli v expozícii PSK odovzdané ocenenia najlepší v cestovnom ruchu Prešovského kraja za rok 2018. Tie pamiatky alebo aj príroda sami o sebe vlastne ten cestovný ruch nerobia. Za všetkým stoja ľudia, ktorí naozaj robia 24 hodín denne, 7 dní v týždni, 365 dní v roku. Dôkazom toho, že cestovný ruch si vyžaduje celého človeka, sú ocenené osobnosti za celoživotný prínos v oblasti cestovného ruchu. Stali sa nimi Zuzana Šedivá in memoriam, ktorá pôsobila v Tatrách a špecializovala sa na cestovný ruch a hotelierstvo. Druhým oceneným bol Ján Gondek z chaty Pieniny, organizátor podujatí a aktivista na rozvoj oblasti Pienin. Je to veľmi náročné, pretože od malička stále je v tom cestovnom ruchu. Pamätám si, naše dovolenky boli stále iba v zime, lebo cez leto sme stále pracovali, ale na druhej strane viedol nás k tomu mať stále pozitívny vzťah. Momentálne reprezentuje náš kraj v pobaltských krajinách. Ocenenia za prínos v cestovnom ruchu boli udelené 5 osobnostiam, a to na základe rozhodnutia odbornej poroty. Tá ocenila tiež 2 turistické produkty, ktoré prispeli k rozšíreniu ponuky turizmu. Po rokoch snaženia konečne ten hrad sa mení zo zarastenej ruiny na upravený hradný areál, ktorý poskytuje návštevníkom pocit stretnutia s históriou. Vzdelávanie je veľmi dôležité aj v oblasti cestovného ruchu. Je to o ľuďoch, o vzájomnej komunikácii, aby sa tí hostia cítili čo najlepšie. Jedno veľké ďakujem za to, že som takúto príležitosť dostal byť v samospráve a pôsobiť v cestovnom ruchu. Jedno veľké ďakujem za to, že si to určití ľudia všimli, že počas 16 rokov som venoval čas tej svojej práce aj cestovnému ruchu, nielen v meste, ale aj v regióne. To je taký motív pre nich. Všetci si prišli prevzať ocenenia, tak asi má to význam, že také ocenenie visí v tom ich zariadení a môžu sa s ním pochváliť. O najlepších v cestovnom ruchu rozhodovala aj široká verejnosť. Hlasovalo sa online v kategóriách najlepšie zariadenie, zamestnanec a produkt. Ocenenia najlepší v cestovnom ruchu Prešovského kraja organizuje od roku 2014 Krajská organizácia cestovného ruchu Severovýchod Slovenska. Zariadenie sociálnych služieb Jasoň v Spiskej Starej Vsi sa realizovala z rozpočtu PSK investícia za vyše 240 000 eur. Prístavbou a nadstavbou objektu sa zvýšil štandard poskytovaných služieb a zlepšili sa prevádzkové podmienky. Vďaka modernizácii pribudli nové terapeutické miestnosti, kuchynský kútik, priestor pre posedenie a nový výťah. Došlo k zrušeniu trojlôžkových izieb a vytvorili sa jedno- a dvojlôžkové izby. Kapacita zariadenia Jasoň je určená pre 16 príjmateľov sociálnych služieb. Ide prevažne o ľudí v dôchodkovom veku, ktorí majú ťažké zdravotné problémy. Textil ako moderná dynamická disciplína, to je medzinárodný výtvarný projekt Textil Art of Today. Výstava má 5 reinštalácií vo významných galériách 4 európskych štátov a pozrieť si ju môžu aj návštevníci Tatranskej galérie v Poprade. Súčasná textilná tvorba zavítala po Tatry po druhý krát v svojej histórii. V priestoroch bývalej parnej elektrárne je inštalovaných 121 najlepších diel z 1000 prihlásených. Textil Art of Today prináša väčšiu interaktivitu diel a svetovú premiéru na výstave má novinka – virtuálny vesmír. O čo ide, sa dozviete pri návšteve Podtatranskej galérie v Poprade. Vernisáž výstavy sa konala 1. februára a pozrieť si ju môžete do 14. marca.